Duchu Svätý, my, deti Božie, ktoré sme sa stali deťmi Božími aktom Svätého Krstu a ním sme boli zaudení novými duchovnými šatami Ducha Svätého, ktorý nám vyzliekol staré smrteľné šaty, odňal nám chore dedičstvo, dedičstvo smrteľné a vymenil za nesmrteľné dedičstvo života. Ty, Duch Svätý, ktorý si nám týmto zázrakom premenenia nás obrodil, urobil novými bytostiami, zmýšľajúcimi, milujúcimi po novom, milujúcimi svojho Stvoriteľa a konajúcimi v Duchu Svätom, čo je iné konanie ako obvyklé konanie takých, ktorí nie sú pokrstení v Duchu Svätom. Ty, Duchu Svätý, ktorý si nás urobil dedičmi Nebeského kráľovstva, dedičmi skrze synovskej príslušnosti k Bohu, vládcovi nad všetkým, ty v nás konaj a vládni nad všetkým tým, čo zhrňaním a námahou vytvára dielo, aby dielo bolo utvorené len tvojim duchom, aby bolo utvorené v tvojom duchu na tvoj Boží obraz Ducha Svätého, aby slúžilo službou v tvojom duchu, aby slúžilo charakterom Ducha Svätého a aktivovalo to, čo je prínosné pre dielo Ducha Svätého a deaktivovalo, to je ukončovalo to, čo nie je ani obrazom, ani charakterom Ducha Svätého, ani jeho prejavom, ani správaním, ale naopak ducha opačného k Duchu Svätému, a to je ducha tohto sveta. Duchu Svätý, tvoj charakter, nech sa zrkadlí v našich charakteroch, našich prejavoch, reagovaniach, v celom správaní a hlavne v tom, čo určuje všetko to, čo je odpovedaním na podnety, ktoré prichádzajú zvonka alebo aj z nás vnútra. To, čo je určujúce pre nás, je to, že sme Božie deti, deti, ku ktorým Otec pristupuje tak, ako by len nás mal v obľube, alebo ako by sme boli jediným dieťaťom pre Neho, jediným veľmi vzácnym, na ktorom visí až tak, že vie všetko o nás, ešte aj to, čo my nevieme, a prejaví to v našich životoch, že nakoniec zistíme, že Boh Otec počítal s našimi chybami, slabosťami, našimi odpormi, našimi slabými aj silnými stránkami, zobral to všetko do úvahy a zohľadnil tak silne, že aj keby sme rozmýšľali, tak by sme neprišli na väčšiu ohľaduplnosť, s akou berie Boh Otec do úvahy rozličné naše závislosti a zviazanosti, ktoré sme si vybrali v svojom živote, že chceme byť zviazaní s tým a od toho závislí. Boh Otec rešpektuje našu slobodu a náš výber a pri pôsobení Ducha Svätého pôsobí na nás so zohľadnením všetkých našich cení, rešpektuje našu slobodu a výber. Iba ak duša pochopí, že jej výbery sú pre ňu zlé a volá k Bohu, k svojmu Otcovi,
aby ju oslobodil, tak ju oslobodzuje od toho, čo si sama vybrala za otroctvo, vyslobodzuje ju aj od toho, čo sú sekundárne následky jej otrockého výberu, jej výberu, ktorým sa stáva otrokom niečoho dobrovoľne a po spoznaní následkov svojho výberu sa dovoláva oslobodenia sa. Mnohé duše, aj keď spoznajú, že si to sami vybrali, obvinujú nespravodlivosť týchto otrockých následkov závislostí nie seba, ale Boha a robia mu nekonečné výčitky za otroctvo, že im dovolil, aby upadli do takéhoto úplného otroctva a nechcú pochopiť, že Boh im daroval slobodu výberu a dovolil im v svojej láskavosti, aby sa oddali aj závislostiam, otroctvám mnohorakým, ktoré si vybrali z dôvodu krásneho na prvý povrchný pohľad pozlátka, ktoré sa ligotalo, lesklo, aby boli potešení, no nezaujímali sa o jeho obsah ani následky. A hoci po neskoršom období pripustia, že to sami chceli, obviňujú Boha, prečo im to dovolil. Podľa nich mal Boh Otec vylámať dvere alebo zobrať trstenicu a zbiť ich a zabrániť im, aby išli cestou nejakých otroctiev, prinášajúcich im trpké ovocie akéhokoľvek otroctva. Boh Otec tak dvojnásobne trpí pod výčitkami tých duší, ktoré sú povrchné a nikdy nezoberú zodpovednosť za svoj výber, nezoberú zodpovednosť za následky svojho výberu, nezoberú následky toho konania. Ak Boh Otec im bráni, aby nešli na cestu otrockej závislosti, robia mu výčitky, že im bráni, že nemajú slobodu a tak je vždy na vine Boh a oni nie sú nikdy na vine. Nechcú prijať zodpovednosť za svoju slobodu, pretože ľahšie je obviňovať Boha za všetky následky, za celý život, ako uvidieť seba zodpovedného za svoj život a za svoju situáciu. Božie dieťa, ktoré dostalo do vena veno nevyčísliteľnej hodnoty, tak sa nespráva mnohokrát v duchu svetom, ale v takom duchu, ako by Božím dieťaťom nebolo. Matky a otcovia, ktoré vychovávali deti v duchu svetom, zažívajú ich správanie odlišné od Ducha Svätého a od charakteru Ducha Svätého. Prečo? Pretože prešli k zvyklému vnímaniu, ktoré zviazalo ovocie Ducha Svätého, čiže nepoužiteľného ovocia Ducha Svätého. Sviatosť prijatá na začiatku života, ktorá bola zviazaná pre nedostatok jej podmienok, nebola použitá. Podmienky temné, brániace sviatosti, odstranené dobrou spoveďou, rozviazujú zviazanú sviatosť, aby prinášala účinky, aby sviatosti prinášali ovocie Ducha Svätého, je nutné vytvoriť podmienky pre pôsobenie sviatostí. Zviazanosť spôsobujú temné podmienky, ktoré sú temné vnímanie viery alebo infikovanie viery, ktorá vytvára také podmienky,
ktoré bránia, aby Duch Svätý prinášal ovocie, zviazané sviatosti zlými podmienkami, podmienkami takými, ktoré bránia viere v Duchu Svetom, tak bránia prejavom Ducha Svätého, bránia ovociu Ducha Svätého, preto viera je určujúca pre podmienky, aby boli také podmienky, aby sa prejavoval Duch Svätý, aby viera zakvitla a prinášala ovocie Ducha Svätého. Viera sa tak prejavuje donášaním ovocia, a to ovocia Ducha Svätého. Pane, Ty si nám dal večné, zázračné veno Ducha Svätého, keď si nás krstom pričlenil k sebe a Duch Svätý nás neustále obdarováva večným zázračným ovocím Ducha Svätého, ktoré je neskaziteľné a večné. Krstom sme sa stali Božími deťmi, bohatými deťmi Boha, bohatými deťmi nevyčísliteľnej hodnoty nebeských Božích pokladov, ktoré sú nezničiteľné. Dostali sme zázračné veno navždy, a to také zázračné veno, ktoré je neustále nás obdarujúce ďalšími pokladmi. Náš Boh Otec je pripravený a neustále nás chce obdarovávať ďalšími a ďalšími milosťami, pretože jeho nebeské bohatstvo je nekonečné, no na to, aby v nás sa mohla milosť udržať, musíme byť uspôsobení, a preto Ty, Duchu Svätý, na nás pôsobíš a pripravuješ nás, aby sme mohli zázračné, bohaté nebeské veno užívať. Stačí nám k tomu viera. Ježiš mnoho hovoril o nebeskom kráľovstve, aj o svojom Otcovi, aj o tom, že sa priblížilo nebeské kráľovstvo, aj o tom, že sme Božími deťmi, hovoril aj o viere. Veľa Ježišom povedaných slov o viere znamená len jedno, že viera je veľmi dôležitá, lebo koľkokrát Ježiš povedal uzdraveným: tvoja viera ťa uzdravila. Pane, daj, aby naša viera nebola chorá na neobvyklosť, na rutinu, na niečo zabehnuté, prakticky nefungujúce, aby nebola takou vierou, podľa ktorej sa nič nedeje, nič sa nemení, ani sa nedeje v Duchu Svätom. Pane, daj, aby sme našu vieru neinfikovali a ani nedovolili nikomu, aby ju infikoval. Daj, aby našej viere sme vytvárali podmienky také, aby sa prijavovala naša viera ovocím. Osvieť našu vieru, myseľ a srdce a charakter. Nech naša viera je pevne ukotvená v skale, v hlbokej dôvere v Pána, ako jedinej tej najhlavnejšej a najväčšej potreby, aby Pán pre nás bol tým vzduchom, ktorý my k životu potrebujeme, aby sme ho tak potrebovali ako vzduch, aby sme tak z neho čerpali, ako sa potrebujeme nadýchnuť, aby sme nikdy
nemohli byť bez Pána, aby sme ho vnímali, že niet života bez Pána a že Pán znamená pre nás život. Daj, Pane, aby sme boli maličkými deťmi Boha, ktoré bez Neho nespravia ani krok a vždy ako malé deti kontrolujú, či je ešte ich mama pri nich. Daj, Pane, aby sme aj my boli najcitlivejší na Tvoju prítomnosť, aby sme prebývali v Tvojej prítomnosti, aby sme ťa vdychovali do seba, načerpávali sa Tebou, plnili, aby si Ty bol vždy v nás. Duchu Svätý, príď a dones ovocie Ducha Svätého. Daj, Pane, nech naša dôvera k Tebe je skalou, ktorú nič nezborí, nech z tej skaly v našom živote všetko zíde, aby naše žiadne dielo sa nezborilo, ako to dielo, ktoré je postavené na piesku. Nech dôvera k Bohu je mojou skalou a Ty, Pane, buď mojím vzduchom, bez ktorého nedokážem žiť a bez ktorého hyniem. Amen.